Čaute, čaute, v tomto videjku by som chcel ukázať, ako sa jednoducho dá zabiť Kalis. Vlastne uvidíte v podstate techniku, čo vlastne robí, a to skúsim počas boja nejak komentovať. Je to ideálne pre Warriorov, neviem ako ostatné klasy, v podstate si vždycky ukáže, lebo sa musíte nájsť nejakú techniku. Prečo Kalis? Kalis preto, lebo je to najkračšia mapa, je to v podstate kratšie ako Q1, takže pokiaľ chcete farmiť nepoškvrnené jadra v slovenskom preklade, v českom preklade kryštalické, tak je to ideálna cesta, ako na to najrychlejšie ísť, alebo v prípadne aj pevné jadra tam padajú, takže to je tiež v podstate dobrá farma. No, pevné, masívne na Slovensku, opäť raz. Temné, prípadne, kto potrebuje. Čo sa týka zónikov, tak zaujímavá je tu na tá prilba. Máte vyšší rýchlosť útokov a 320 odolky na všetko. Celkom fajn. Takže ideme na to, v podstate je to úplne jednoduché ako na ňu. Prvá dôležitá vec, nestávajte sa úplne k nej, lebo tie prvé tri strely, čo strelajú, tak letia smerom ku Kalis. Že vy keď sa postavíte trošku na diaľku určitú, tak pôjde na vás len jedna strela. A vidíte, tie ďalšie dva vlastne prelietáva okolo vás. Teraz je horšie, teraz sú tie riadené, tým sa treba vyhnúť. Teraz sa dá preskočiť pred meteorom. Pravdepodobne ešte raz je riadené pôjdu. To ja bežím len ku nej takto. Ďalšia vec, tieto strely, buď to môžete prechádzať poza toho bossa, teraz je úplne v kľude, môžem rozprávať. Buď budete prechádzať poza ňu, aby sa vyhýbali, alebo sa postavíte medzi tie strely, vidíte, ani jedné ma nehituje. Je to trošku komplikovanejšie sa tam postaviť, teraz preskakuje. Vždycky sa stavajte medzi bossa a stenu. Zase skočí, zase medzi bossa a stenu. A už doskakal, ide laser a to už len odpálim opäť zástavu. Láhučke to je v podstate. Keď viete, čo robíte, nemôže sa vám stať, že zomrete. Samozrejme, nejaký kiksík niekde, ja neviem, zalaguje Wi-Fi-na. Stane sa hocičo, temné jadra, pohodka, takže môže sa stať hocičo, samozrejme, ale pokiaľ naučíte to, čo robí ona, nejak vlastne tie základy pohyby, ako sa čomu vyhnúť. Prípadne sú tam menšie obmeny, ale to v podstate tým, že vlastne nejak je rýchlejšie strhnete HPčka dole alebo podobne, že dá sa to. Hovorím, prvé základné tie vlny, stať pri tomto kruhu, aj vidíte, kde mám kurzor, nestať úplne pri bossovi. Pokiaľ stojíte úplne pri bossovi, tie tri strely letia priamo na vás a tie sú dosť bolestivé. Po tej prvej fáze, čo vlastne vždycky tie tri portáliky otvára, prídu v podstate strely, ktoré sa točia na vás a keď sa vypália, tak už letia rovno. Takže sa len uniete do strany, prídete si na krúžok, letí na vás meteor, pekne si preskočíte, môžete prípadne aj prebehnúť, keď máte na to odvahu, ale skrz túto fľaštičku ideálne, aby ste si to zobrali, ale ideálne preskočiť, prípadne keď máte tak chargenúť to alebo nejako podobne. Ďalšia pasáž, hovorím, tie portáliky, prvé dva sú po stranách a ďalšie vlastne prelietajú v týchto kruhoch. Takže opäť postaviť sa buď medzi tie portály priamo, alebo ako strela na jednu stranu, tak len obídete, tu ju sekáte, obídete, tu ju sekáte. V podstate je to bezpečnejšie prebiehať, ale pokiaľ sa viete postaviť tak na strede, ako ste videli v tom videu, tak je to takto jednoduchšie. A čo je ďalšia vec, tá dôležitá na konci, ako začne sa portovať. Ja som skákal vlastne medzi ňu a stenu kvôli tomu, lebo vlastne tá Kalis skáče za vás vždycky, ale na určitú vzdialenosť. Takže keby ja som stal z tej strany, dajme tomu tento potýlne boss, tak tá Kalis skočí niekde až tam dozadu. Aj, že úplne dozadu skočí. Že preskočil by opäť raz za môj chrbát, niekde do tramtary. Ale ja keď sa postavím vlastne medzi ňu a stenu, a stena je teda už koniec mapy a ona nemá kam skočiť, tak vlastne skočí za váš chrbát, ale zase len trošička. Že vy sa len posuniete a vlastne stále bijete ju na jednom a tom istom mieste. Môžu ju jednoducho doraziť, laseru sa kľudne uhnúť, alebo keď vám nevychádza zástava, ja mám v podstate trošku redukované cooldowny na tieto. Mne to trvá 48 sekúnd dobitie. Vďaka runám v amulete. No a tak to by bolo asi všetko v tomto videjku. Ja ešte pokúsim sa nahrať jedno video, čo bude v podstate len ukončenie rebríčkov. Ja som mal na to nejaké 2 týždne, tak som sa trošku posledné pár dní hecol. Ja som v podstate, keďže nie som no lifer, takže nemal som na to toľko času ako väčšina. Takže porobil som, čo sa dalo. Dobre, ja tak vidím sa v ďalšom videjku za chvíľku. Majte sa krásne. Čauky, čauky ľudia.